No tá už si sa naladil, už dobre, no poď, ideme hrať. A kombo kde máš? Ty, aké teplé kombo máš, jajajaj, oho. Jek, duj, jek, duj, tri, šta. Wake up to my baby, black and match my life. Wake up to my baby, all can watch can hide. Hide a line, a wine, and a whiskey. But the ship drive him, hold him, you drive it, and you be me. Hide into the line, a high, my life. Wake up to my baby, the sugar baby. Wake up to my baby, wine, and see my life. Wake up to my baby, wine, and see my life. I want a wine, a wine, my wake up to my broken heart. Ah, I'm for starting Samuel. Čo chceme? Zelenú planetu! Chceme čo? Zelenú planetu! Globálne oteplovanie musí prestať! Zrušte elektráre! Yes! Zrušte to brutálne, nenormálne, zasrané, teplé peklo! Budeme tu tak dlho, kým nám ľudia z vedenia neprídu povedať, že sa výroba zastavila! Yes! Zrušte to brutálne, nenormálne, zasraté, teplé vedenie! Nie! My chceme hovoriť s vedením! Yes! Chceme hovoriť s vedením! Čo chceme? Hovoriť s tým brutálnym, nenormálnym Stačí s vedením! Yes! Chceme čo? Zachrániť dažďové pralesy! No, to ti až až na budúce, Heňo! Yes! Chceme na budúce! Čo budeme teraz akože robiť? No je ner... akože... ja fakt neviem, no neviem, ale... no ja tam dole nejdem. Ani ja ne. Nechajme to tak. Možno ich naše žiarenie zmení. Áno, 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 máš pravdu. Inak, mimochodom, veľmi dobre dnes vyzeráš. Ja viem, ale dík. Jej... Viete, kto si ma pridal na fuckbooku? Nezájem, Bujon. Podľa mňa, Oty, ty by si chcel vedieť, kto si ma pridal na fuckbooku? Hm? Ani ne. Arturko, teba to zaujíma, že? Je to Slavo Jarik. A inak okomentoval mi aj fotku. To je jaký frajer, však Arturko? Nie. Jarik je bukvica. Prestaň! Není bukvicák! Pretože jebal s chlapcami, to neznamená ešte vôbec nič. Má rodinu, deti, ženu. A ja budem mať rodinu, deti, ženu. A možno sa pojebem aj sám. Prečo by mal byť bukvica? Však skúšal, aby si vedel vybrať. V 19 predsa každý skúša. Ja keď budem mať 19, poskúšam, aby som vedel, čo mi je dobré a nemusím byť bukvica. Ježiš, Bujon, jasné, že si bukvica. Drž hubu, idú správe ticho. Dnes sa pred jaslovskými bohunicami zhromaždila skupina Greenpeace na ochranu životného prostredia proti rastúcemu globálnemu otepľovaniu. Skupina presadzuje, aby sa elektráreň okamžite zavrela. Na dosiahnutie komunikácie s vedením sa niektorí pripútali o plot, iní svoje tela natreli na zeleno a nahý tancovali rituálne tance okolo pozemku jaslovských bohuníc. Práve dostávam správu, že si momentálne z lesného porastu vyrábajú kostýmy podľa návrhov Fera Mikloška a nacvičujú choreografiu na zastavenie jadrovej elektrárne. Veríme, že sa dá s vedením diskutovať a situácia sa začne čo najskôr riešiť. Betka? Tomu ver. Mali by to zavrieť. Však raz to tu jebne a čo tu z nás zostane? Živý banger. Čo je to ten banger? To, čo máš v hlave. To je živý banger. Počúvajte, počúvajte. Nemali by sme o tých bohuniciach, o tých rituálnych tancoch spraviť reportáž? Není zlé. Čo ja viem? Natrme im to. Nebudú nám tu rozjebávať ovzdušie okolo. Ale načo, koho to zaujíma to globálne oteplovanie zase už vy? No teba by malo, lebo ty si najteplejší na škole. Jakože najteplejší? Jakože najteplejší? Ja som není teplý, len mám vkus. Tak to práve neviem, René. Nejsom ty! Tak mi povedz, že koho počúvaš. Však Madonu, tu Lady Gagu, Georgia Michaela, Tommyho Popovič, no a čo? No a čo? Čo? Mal by si sa vyšetriť.
lebo raz ráno sa zobudíš a budeš tak teplý, že nám tu vybuchneš. To sa dá? To sa fakt môže stať? Tomu ver, sa rozjebeš po okolí a zostane po tebe všade iba čistý banger. A nakazíš ďalších. Fakt by on, zisti si, že či nejsi teplý. Nemusím si to zisťovať, to viem, že nejsem teplý a nikdy som nebol a dokážem vám to. Nechceš búcať? Poslednú šancu, inak si fakt teplý. Dobre. Asi som na to mal ísť fakt z iného uhla pohľadu, ale pri tanci neexistuje, aby som nezbalil nejaké dievča, však ja tancujem nenormálne. No, veď to. Veď dobre, nie, však som chcel povedať, že dobre tancujem. Ideš. No však sledujte ma. Odvacku, že to vzdá a prizná, že je bukvica. No čo bukvica? Čo si jej naložil? Ja neviem, nerozumiem tomu, však povedal som jej osvedčenú vec, ja som jej povedal, že povedal som jej. No na mňa to ani neskúšaj, bukvica. Kurva, kibaszott úristenit! Mali by sme zistiť, čo sa to deje v tých jaslovských bohuniciach. A akože tam začal vyrába formule, afta, alebo čo? Ježiš, spýtaj sa pištu, lebo ja na teba už nemám nervy, bujon! Servus, pišta! Servus, pišta! Servus! Pišta! Takto, k veci idem. Vieš čo niečo o tých jaslovenských bohuniciach, čo? Že ja viem všetko o tom, čo si normálny, však som čítal dokumenty. Mám kamaráta, čo tam robí, on vie presne, jak to je, on mi povedal. V jaslovských bohuniciach, čo sú, teraz sa to volá jasličkové bohunice, a normálne, čavo, vypúšťa plyny, oteplenizácia. Čo si normálny? Normálne zasiahne teba a okamžite si prehriatý. Normálne môžeš vybuchnúť. Musíš dávať pozor, piť chladené tekutiny. A tak ti poviem, no. A ono to tak, jak je globálna oteplenizácia, ono zohrie mraky. Mraky sa normálne rozstavia, padajú normálne na zem dážď, takzvaný November rain, alebo teplý dážď, čo ten čavo spia, vieš, ten malý, čo opätky nosí. Vieš, aj čo Mihalice od nás má, vieš, Princko, tá není od nás. Aj Jackson bol od nás, len sa robí, že nie. A jak toto sa normálne rozpustí ten mrak, pustí veci, normálne srnky, zvieratá, všetky sa normálne zbláznia. Ale už aj na ľudí to prešlo, treba dať pozor, lebo to z toho vzniká, to tá choroba. Takzvaná oteplinizácia. Veľký pozor si dávajte. Na nás to nejak neúčinkuje, lebo tá mám oblinu, tak na ňu pozriem, poviem, ty si moja láska a hneď viem, že to tak je. Povedz, nie oblina. Dík, aká je krásna, nie? Jaj. Dámy a páni, prepáčte, prichádza večne nestarnúca Zdenka Studenová. Dobrý večer. Si v pohode. Vyzeráš dosť chorý. Ja neviem, čo mi je, ale je mi strašne teplo. Musíš mať na sebe ten kožuch z ľadového medveďa. To je nový to... Musím. Bruno! Bruno! Pomoc! Haló, pomoc! Čo sa deje, chlapci? Stalo sa niečo? Stoj, Janko! Stoj, vybuchol tu teplý človek! Treba! Asi je to tu zamorené! Musíme zastaviť prenos!
Ahoj. Som strašne rád, že sme sa nakoniec na tom fuckbooku dohodli. Čauko. Vieš, ja som tam pozeral, akože všetko som si stiahol od teba, všetky tvoje filmy a ten ocenený. Máš toho Oscara, ja viem, to je super. Kamoši hovorili inak, že si teplý, je to pravda? A to nie si? Jasné, že nie, prečo by som bol? Ja aj prepáč, ja si na chvíľku si odskočím. Žiadala parfém! Tak ako dopadlo rande? Ale, normálka, nič extra. Večera, prechádzka, západ slnka, nočná káva a bosk na rozlúčku. Normálka, hovorím. Fuh! Oh, to bol ale brutálny sex. Dobré ránko, kolega. Komu dobré, komu ránko? Ja som mal nočnú. Idem domov. Niečo nové. Treba skontrolovať hlavnú halu pri reaktore. Neviem, čo sa tam niečo deje, niečo neuniká. Ľudia od tela sa spravia fakt čudne. Štiepenie atómu. O pol šiestej idem domov. Potom niečo teplé si dám. Čaj abo kávičku. No ale štiepiť atóm, to je raj. Atómy, atómy, atómy mi dneska volal s Tomým. Ideme na výlet do prírody s Tomým štiepiť atómym. Mami, mami, si tu? Áno, som. Pre Boha, mami, čo to máš na sebe? Dostala si odo mňa ten katalóg od Borisa Kimličku, ne? Dostala, upokoj sa, synček. Ja si nutne potrebujem niečo kúpiť. Prosím, nechajte ma niečo si aspoň na seba kúpiť, prosím. Už je to tu zase. Zavolám lekáru. Počkaj, počkaj. Napríklad musím upraviť. Au! Pane Bože. Tak tomu je lepšie. Bola to zákerná choroba. Je, to sú zábery metalové. Mali ste pravdu, ten Greenpeaceak bol teplý. Všetko toč, títo typkovia sú tu hospitalizovaní, lebo sú teplí. Pozeraj sa, Bojan, tak to skončíš. Ale jasné, že to neskončím. Prečo ty stále ideš do mňa? Však prestaňte ma strašiť. Ja som strašne na babi. Tak strašne som ja na babi, jak Janko Holeník. Ne, ne, to ne, Janko, ne, ne, prosím, Janko, ne! Janko, neboj sa, zastavíme to, zachránime ťa! Kokos, už aj on? Ja, to sú zábery! Netoč sa, lebo ti prijebem, toto ne. Janko, Janko, už len kvôli všetkým tvojim faninkám to zastavíme, spravíme z teba znovu heteráča! Akcia! Dnes sme si do Lokal TV pozvali šéfa organizácie na podporu životného prostredia. Čaute. Takže zdravím všetkých chutnúčkých divákov. Náš sexy krížový tím pôvodne vypracoval plán na zatvorenie jadrovej elektrárne v Jaslovských Bohúniciach. Podľa našich ničím nepodložených a bláznivých teórií vraj oteplujú ovzdušie a zároveň aj organizmus slabších jedincov, ktorí následne môžu explodovať. Ale naša organizácia sa tým už nejakú dobu nezaoberá, lebo rieši akútnejšie veci, ako napríklad zmenu našej korporátnej farby zo zelenej na dúhovú. A stop! Ďakujem veľmi pekne. Určite to použijeme v našej reportáži. Prosím. Jaký som bol? Yes, chrumkavúčky. Ty.
OK, pišta. Tak nás tam bezpečne dostaň. Oto! Nájdi vypínač a vypni hlavný reaktor. A ja sa postaram, aby ťa neotravovali tí zamorení zamestnanci. An, cvu, draj, štyri. Atom štiepený, atom štiepený, atom štiepený, atom štiepený. Ha, štiepený, štiepený, atom štiepený. Aj, kurva. Bude to ťažšie, ak som si myslela. No, treba dávať pozor, sú na to nejaké veci tu. Tu máte mokrý šáldaž na hlavu, tak hneď ti je lepšie. Lepšie vidíš. Dávajte si pozor. Treba chodiť pri stene. Všetci pri stene. Slušne sa rozprávať a keď sa dá, rýchlo utekať preč. Keby za vami naháňali vás, alebo čo, len kričte, že be cool, alebo že, alebo nanúk. Také dačo, čo je chladené, kričte. Abo zamraz redkvičku a daj sebe na hlavu. Som poslal šráca Mikia, čo je na, od nás, som poslal po prášky, dúfam, to sú také prášky oproti horúčke. Pracovne tomu hovoríme, oproti horúčke, a iba že by nie, no. No, mne sa to ľúbi. No, aspoň na niečo nám tá bukvica dobrá. Oto, vypni hlavný reaktor. Čo sa to tu deje? Kto ste? Sme dobrovoľní aktivisti. A prišli sme zastaviť toto šialenstvo. Prosím. Ničíte ovzdušie, ničíte klímu a ľuďom jebe. Oteplia sa, dostanú vírus a končí to smrťou. Alebo ešte horšie, stane sa z nich niečo ako tuto René. Hej, hej! Takto som sa na to nikdy nepozeral. Toto vzniká z ľudí vďaka nám? Hej! Chcel si povedať gej. Strašné. Niečo tak nevkusné. Áno, áno, to je príšer na ten terapný účes, k tomu ten melino. Totálne je mimo, nie to. No, lokálny štýl, ale čistý gej Slovák. Keď už takto idete do mňa, tak gej Maďar, dobre? Dobre? Je mi strašne teplo. Upokoj sa. Si v poriadku. Ježiši, čo sa to tu kurva deje? Meškajte, meškajte! Oto, vypni ten skurvený reaktor a padáme! Rýchlo! Poďte šráci sebe, ja vás zachránim. Není problém, ale musíte ma počúvať. Musíte ma počúvať na slovo. Poďme tu popri múre, niečo sa zohneš. Budeme pri múre utekať a ty budeš kričať. Zmrzlina! Krič! Zmrzlina! Mrzlina! Zmrzlina! No, dobre. Ty nanúk. Nanúk! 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 Do toho! No, a do rytmu, hej, ideme. Zmrzlina! Zmrzlina! Nanúk! Zmrzlina! Nanúk! Zmrzlina! Nanúčok, jek krém! A ešte keď budeš kričať rybie file mrazené, ťa rozkopem. Čo si normálny? Tu poď dávno rýchlo, ten čo vyzerá jak Jackson, nevšímaj si ho, len ústa robí. Pede! Tu po, teraz musíme sa skryť a tu je ochladzovacia komera. Ochladzovačka na 2 sekundy rýchlo, nuka. Op, či... Utekajme! Utekajča do tých odco peňau. Teplota. Toto vyzerá halúzne. Dikten, aký je prehriatý už. Jak f***. Aj
Tak sa mi vidí, že sa nám aj pes trošku nakazil. Pozri, čo robí. Len tí, ktorí sa chcú robiť významnými, prenasledujú iných. Voltaire. Hneď som vedel, že ten pes není cigán. Tak to by sme mali. O to vytiahni kameru. Mám. A v pozadí s Jaslovskými spravíme posledný vstup. Si pripravený, Bujon? Bujon! Môžeme, dobré, však toto bude možno moja posledná reportáž. Prečo posledná? Lebo mi zostáva, a teda nezostáva veľa času. A asi sa vám musím s niečím priznať. Áno. Asi máte pravdu. Asi som trošku teplý. Sú staré hocete vyjebaní heteráči. Ja budem teplý a teplejší, až vybuchnem. A to tak vôbec není sranda. Bujon, neverím. Ty si to povedal. No, na vládku. Kde tu máš ty, vyžírka? Čo? Hej, nič. Stavili sme sa, že sa priznáš, že si bukvica. Čo? Takže to není pravda, ja akože nie som teplý? To bola len stávka. Bujon, ty nejsi teplý, ty si Maďar. Lepšia je inteligentná samota ako hlúpa spoločnosť. Canis impeditus. Brachu, plíšový cigán, s tým nemôžeš nič pokaziť. Klikaj tu do e-shopu a kupuj.